Takže ako som povedal, ja vám predstavím dneska v krátkosti náš slovenský produkt, ktorý sa volá Open Platforma. Je to v podstate veľmi maličká aplikácia, ktorá bola vytvorená na integráciu treťostranových aplikácií. A čo to vlastne tá Open Platforma je? Je to portál, ako keby. My to niekedy voláme, že WebOS Platform, ktorý integruje treťostranové aplikácie. Tie aplikácie sa vlastne spúšťajú v iframe. Čo je veľká výhoda toho celého riešenia je to, že vlastne vy si jedno velikánske riešenie spojíte s veľmi malými aplikáciami. Čiže aplikácie sú spúšťané v iframe elemente, má to šialene jednoduchú integráciu a máte milión možností na customizáciu. Veľkou výhodou celého riešenia je to, že vy môžete mať aplikácie v rôznych technológiách, v Java, v .NET-e, v PHP-čku, môžete používať rôzne client-side frameworky, keďže, ako som povedal, aplikácie bežia v iframe. Kde sa dá využiť takáto open platforma? Tak tri príklady sú intranet, nejaký administratorský panel alebo rozhranie pre zákazníkov. My to používame vo všetkých troch, ale aj možno v ďalších ešte menších caseoch. Čo sa týka komunikácie, tá komunikácia Open Platformy je veľmi jednoduchá. Používateľ si spustí aplikáciu, my v Open Platforme na pozadí vytvoríme jednoduchú session, vlastne je to nejaký token dlhší, ktorý je poslaný aplikácii. Aplikácia vlastne vyvolá ten token späť do Open Platformy a Open Platforma vráti profil používateľa plus jeho práva. To znamená, že tá aplikácia sa už sústredí iba na jej funkčnosť, nemusí riešiť, neviem, notifikácie a ďalšie šialnosti okolo toho. Takže každá aplikácia dostane jej práva, ktoré sú nasadené tomu danému používateľovi. Čo je podstatné, jednu aplikáciu, v prípade, že si to tak nadizajnujete, viete používať vo viacerých open platformách. Open platforma má veľmi jednoduché UI rozhranie. Keďže my sme teraz vo verzii nejakej 5, zistili sme, že prvá verzia bola že úplne nadúpaná a vlastne teraz iba odoberáme tú funkčnosť, pretože sme zistili, že aj tak každý to chce nejak inak a jednoduchšie zmodifikovať nejaké časti zdrojového kódu, takže ten kód vypadá, že v celku dobre by som povedal a dá sa ľahko modifikovať. Tunak si môžete pozrieť rôzne vizuály Open Platformy, tunak je ukážka z tej najnovšej, tu je, že to funguje aj v mobilnom telefóne a tu máte rôzne nejaké screenshoty, čo sme porobili, či už toto je v Španielsku nasadené, tu doma, tam neviem, čo to je. Čiže len aby ste videli, že plus minus, čo všetko to dokáže, aké jednoduché rozhranie. Hlavné funkcie tejto open platformy, tejto maličkej aplikácie webovej sú, že má správu používateľov, viete si do nej zaregistrovať používateľov a nielen zaregistrovať, viete do nej možno aj naintegrovať si zo svojich externých zdrojov, napríklad cez LDAP alebo napojiť sa na nejaké vaše ďalšie služby. Potom je tu správa aplikácií. V prostredníctvom správe si zaregistrujete iba, kde vám tá aplikácia beží a môžete si buď vytvoriť nejaký metapopisný súbor aplikácie, ktorý obsahuje jej práva, alebo jednoducho si tie práva, tie permissiony, ktoré má tá aplikácia, si ich jednoducho vložíte do formulára. No a následne potom ďalšia časť skupiny a práva a vy si vytvoríte skupinu a do tej skupiny priradujete aplikáciu a jej práva. A tie skupiny následne viete priradiť používateľom. Čiže takto jednoducho si viete určiť, do ktorých častí niektorí ľudia môžu, nemôžu a čo tam môžu vidieť. Ďalšou veľmi dôležitou časťou sú notifikácie. Čiže Open Platforma vám ponúka správu používateľov aplikácií, skupiny práva a notifikácie. Čiže to znamená, že vy viete z tých aplikácií aj posielať nejaké, nazvem to, push notifikácie. Čo sa týka technických parametrov, tak je to napísané pod Node.js platformou. Samozrejme, používa to náš slovenský Total.js framework. Zdrojový kód má iba 0,5 MB a na pozadí sa používa PostgreSQL databáza, samozrejme s vlastnou schémou. Jedná sa o to, že veľa ľudí si vlastne extenduje ako keby jednu databázu od tie aplikácie a historicky to robilo problém. Čiže ono je to taká prkotina, ale je to vcelku dôležitá vec. Čo sa týka základu, Open Platforma by mala v základe zniesť tých 1000 konkurenčných používateľov, ale negarantujem. Do tých 1000 by to bolo v pohode. Samozrejme, optimalizácia, škalovateľnosť, dá sa bez problémov dopracovať. No a najzelenejší bod, je to všetko pod MIT licenciou, čiže viete si to stiahnuť, používať, zmeniť, čo len chcete. My sa zdávame práva, že spôsobíte škodu niekomu, čo dúfame, že nie. Prejdem ešte k pár slajdom. Nevýhody.
Nevýhody open platformy sú, že aplikácia sa musí prispôsobiť obmedzeniam iframe-u. To znamená, že vo väčšine prehliadačov sú zakázané napríklad treťostranové kukiny. To znamená, že musíte nejak si vymyslieť spôsob, ako v tej aplikácii budete toho, tú session užívateľa riešiť. A samozrejme, tam aj používateľský pocit toho menší výkon. Tam jednoducho pri tých iframe-och to trošku cítiť. Na druhej strane máme tu výhody a tie sú, že používateľ má pocit, že je v jednom rozhraní, aj keď on reálne spúšťa viacero API, ktoré môžu bežať na rôznych domenách, v rôznych častiach sveta. Lepšia skalovateľnosť celého riešenia je tiež veľká výhoda, pretože Open Platform je jedna aplikácia a tie ďalšie aplikácie môžu byť samostatné apky, ktoré sú samostatne naškalovateľné. Čiže Open Platform nerobí veľkú robotu. Ona iba zobrazí používateľ nejaký dashboard, spustí aplikáciu a tá aplikácia už sama si spracová requesty. Už prakticky nerieši tú Open Platformu s výnimkou notifikácií. Výhodou je jednoduchšia tvorba aplikácií, to je veľmi podstatné. Vy už nemusíte riešiť zabezpečenie používateľov, sessiony, data, proste všetko vy dostanete. A možnosť použitia rôznych technológií a ich verzií, čo je úplne že cool. Vždycky som hľadal riešenie, ktoré by mi toto doporučalo, lebo viete, vy keď dneska napíšete aplikáciu, o rok si už poviete, že ty kokos, to musíme prerobiť. To každý developer pozná. No a ako som už spomínal, je to open source pod MIT licenciou. Aby ste si nemysleli, že sme vymysleli niečo prevratné, ja som tento koncept ukradol Apple. Oni mali v iCloude, majú rovnakú implementáciu iframe-ov. Ak ste sa prihlásili niekedy do iCloud.com, tak tam máte, že maily, pages a neviem čo všetko, tak to funguje úplne rovnakým mechanizmom. Takže ja som si to riešenie zobral a páčilo sa mi veľmi. A už funguje niekoľko rokov. No, a predposledný slide, čo sme všetko už v Open Platforme riešili. Čiže už sme ju aj zavolali do Elektronu, to znamená, že zákazník potreboval mať prístup napríklad k súborom na disku, čiže s Elektronom viete robiť všetko s počítačom, synchronizáciu používateľov cez LDAP, two-factor na X spôsobov, ako som tam popísal, pridanie funkčnosti OAuth servera, to znamená Open Platforma môže byť aj ako autentifikačný server voči ďalším aplikáciám, ktoré proste sa prihlasujú cez OAuth, rozšírenie šifrovania, tokenizácie alebo kompletná zmena dizajnu. Tých možností na customizáciu je milión. No, teraz vám ukážem, ešte máme chvíľu času, live ukážku a chcel by som vás strašne pozvať potom do nášho stánku, kde vám vieme ukázať ďalšie slovensko a trošku česko-slovenské technológie. Tunak máme tým, máme dvoch Afričanov, chcel som dve černošky, ale začíname takto, veľmi šikovní chalani. Takže viete sa zoznámiť s našim tímom, viete si pozrieť vlastne, čo robíme, oni vám ukážu nejaké ďalšie veci, ak vás zaujímajú. Čiže tu som spísal plus minus, čo vám dneska vieme ukázať. A teraz vám ukážem takú live ukážku Open Platformy. Samozrejme, ak máte niekto otázky, nie som si úplne istý, ako by sa dali pýtať, ale pýtajte sa. Neviem, ako im pôjde internet, takže. Takže takto vypadá základ Open Platformy. Ja tu mám niekoľko apiek, napríklad spustím si TotalJS Flow, Visual Programming Interface. Máme problém s internetom, sekundičku, dobre. Už to nabehlo, čiže toto je jedna apka, teraz si prepnem do druhej, napríklad máme tu UI Studio. To je druhá apka a vlastne človek si vie prepínať medzi tými apkami a pritom sú v iframe-och, čo je podstatné, Open Platforma to vie detečnúť do okien. Čiže viem robiť s oknami ešte medzi rôznymi aplikáciami. Čo je úplne že cool na tom, tak vy keď vypnete iframe, vlastne uvoľníte aj pamäť v tom prehliadači. Čiže reálne tá aplikácia, keď naspúšťate veľa apiek, výkon klesne, keď ich povypínate, zase výkon stúpne. Čo sa týka ešte zaujímavosti, ešte vám ukážem nejakú ďalšiu aplikáciu, napríklad tvorbu databázy, to máme v Postgrese, TotalDB, a to sú všetko externé vlastne aplikácie. Musíme počkať, nejak to loaduje. Výborne. Myslel som, že to nepôjde, ale ide to. Čiže toto vám ponúka Open Platforma. Fakt je to jednoduchý malý toolík, s ktorým si viete poriešiť rôzne casey. Ak máte otázky, kľudne sa pýtajte teraz.